Justin Topolský je medzi svojimi priateľmi evidentne obľúbený. Pripravili mu veľkú narodeninovú párty, o ktorej do posledného momentu nič netušil. Keď Justin vošiel v spoločnosti svojich rodičov do istej bratislavskej reštaurácie, bol presvedčený, že prichádza na krst knihy. Krstiť sa mala kniha skvelých kuchárskych receptov Čiriny, kuchárky českého ex-prezidentského páru Havlovcov. To však ešte netušil, že pre neho priatelia na čele s manažérom Jurajom Matisom tajne zorganizovali narodeninovú párty. Počiatočný šok vystriedalo prekvapenie a hneď potom nastúpila skvelá zábava. Teraz som zaskočený, neviem, čo mám robiť. No predsa, užiť si to. Medzi gratulantmi nechýbala ani manželka ex-ministra zahraničných vecí Zdenka Kukanová. Oslávenec všetkých gratulantov zoznámil aj so svojimi rodičmi. Napriek tomu, že na to nevyzerajú, manželia Topolskí sú spolu už takmer 60 rokov. A čím vám syn robí najväčšiu radosť? Tým, že ho máme, pretože môžem zaručiť, že ak sa ďalším manželom podarí také dobré dielo, môžu byť šťastní a môžu im iní závislíci závidieť. No, pravda je taká, že máš veľmi príjemných rodičov. Mám? No. A ja tiež si myslím. Smotanka si všimla, že manželia Topolskí sa ochotne venovali hosťom. Napríklad pán Topolský, pani ex-ministerke privatizácie Márii Machovej, ktorá vyzerala veľmi dobre a tiež sa veľmi dobre bavila. A veľmi sympaticky pôsobili aj niektoré darčeky. No a po veľkých gratuláciách sa predsa len pristúpilo k krstu. Krstnou mamou bola novinárka Michaela Conzarová a úlohy krstného otca sa zhostil Justin. Krstilo sa najdrahšou minerálnou vodou na svete. V roku 1650 údajne z ťažkej choroby vyliečila kráľa Ľudovíta XIV. Fľaška, na ktorú sa pozeráte, stojí neuveriteľných 1000 korún. Kniha už absolvovala svoj krst v Prahe a Čirine ju do života uviedli rovno manželia Havlovci, u ktorých varila od roku 89 viac ako 10 rokov. A pán ex-prezident občas rád zavíta aj do jej vychýrenej reštaurácie. Tu si otvorila s manželom, ktorý je mimochodom Slovák s maďarskými koreňmi. Ani krstného otca pre krst na Slovensku si nevymyslela náhodou. My jsme se s Justinem seznámili před 30 lety. Ještě zpíval v Semaforu, chodil za náma a pak, když se rozhodl, že zůstane v Americe, tak jsme mu udělali takovej rozlúčkovej večer v Praze, na co on nemůže celý život zapomenout. Teda to bolo veru poriadne dávno. Vtedy bol Justin čerstvý absolvent lekárskej fakulty a rozhodol sa, že bude žiť v New Yorku. No a lekárom je aj Miloš Bubán, ktorý je doma nielen v medicíne, ale aj v showbiznise. To dobre vie aj jeho bývalá kolegyňa Norika Beňačková, ktorá je doma zasa v kuchyni. To mi každé leto musí robiť. Sú to vynikajúce bulharské papriky, ktoré sú upečené, stiahnuté z kože a naložené do oleja s cesnakom. A to je fantastické a robí k tomu také malé špeciálne lokšíky. Pracujem na tom 3 hodiny a spaští sa to za 10 minút. A doma je v kuchyni aj Vierka Dudášová, ktorá dokonca šéfuje gastronomickému časopisu. O trochu menej sa objavuje v kuchyni jej dcéra, fotografka Desana, ale treba povedať, že sa to lepší. Desana je čerstvo zamilovaná a učí sa variť z lásky. A z lásky sa naučila variť aj Anetka Parišková Dočekalová. A asi varila dobre, keď ju jej David požiadal o ruku. Trénujem vlastne takmer každý deň, aby som nepovedala, že úplne každý deň, ale takmer každý deň, tak snažím sa. Veď už mám na to aj vek. Na oslavu však prišla bez manžela. Bohužiaľ musel sa pracovne zdržať v Prahe. David môže ľutovať, že tu nebol, pretože dobroty, ktoré sa tu podávali, boli fantastické. Ale možno o nič neprišiel, ale iba v prípade, že mu ich Anetka podľa kuchárskej knihy pani Čiriny uvarí aj doma.